kopcom hore, no. Tak som teda to moje obľúbené miesto. Myslím, že moji starí rodičia ma tu niekedy sprevádzali. Nedele po obede. Takže by som tak pomôžil, že toto by bol keď ja skončil. Takže máme na ponuke na hoci. Tichu bez elektriky. No to teraz poviem, že prečo mám dobrý priateľ, ktorý vlastne má na starosti tento festival, že letná pauza. A on vlastne robí takú rokovú scénu, by som povedal, po iniciách pre mladých. My sa pohodli, že ja budem sa možno starať o také koncerty pre nás starších, alebo kde bude tíšie. Tak možno si povedal, že bol som na omši, Pátra Gerharda, a to si mám povedať. Takže nosil by Pátra Gerharda, ktorý dneska čítal. Potom tu mám takýto hostia, Petra Bieleho. Takým zaujímavým spôsobom cestoval 3000 km, aby sem prišiel. To vám povie možno osobne. A možno ešte poviem, že prečo Bach, tak ho bol vám tiež rád. Aj tu Perry, bol, alebo je tiež tých spisovateľov, možno popri Dostojevskom a Biblii, ktorý najradšej čítam. Takto sme spojili všetky tie veci, ktoré máme radi. A to je pekný večer. Možno ešte, radšej vypneme telefóny, alebo stížme telefóny, aby nás vedelo vyrušiť. A oni, páni, budú to akože rozprávať a hrať v jednom bloku, tak ak sa vám to bude páčiť, snáď až na konci hodneme pod leskom, aby sme to potom neprerušovali. Tak, pekný večer. Ja som vám vysvetlím, sa vám dali. Ja nemal som nikoho, s nimi som si vážne pohovoril. Až do tých čiastky mám pred 6 rokmi nepostila na Saharskej púšti poruka moto, čo si sa v ňom polámali. A pretože som nemal o sebu ani mechanika, ani cestujúcich, chystal som sa, že sa tú neľahkú opravu pokúsim robiť sám. Bola to pre mňa otázka života alebo smrti. Večer som teda zaspal na piesku tisíc míľ akéhokoľvek obývaného kraja. Bol som oveľa opustenejší ako stroskotanec na plti uprostred oceánu. Tak si viete predstaviť, aký som bol prekvapený. Keď ma na smítaní zobudil čudný hlas, povedal, prosím, nakresli mi ovečku. Čože? Nakresli mi ovečku. Vyskočil som na rovné nohy, ako by do mňa udrel vlec. Poriadne som si pretrel oči. Dobre som sa podíval. Zazrel som veľmi zvláštneho chlapčeka, ktorý má vážny pozor. Zadivene som teda vyvaľoval oči na to zjavenie. Ale ten chlapček sa mi nezdal ani zmetený, ani na smrť vyrekať. Vôbec nevyzeral ako dieťa, čo sa strátilo uprostred púšti. Povedal som mu, ale čo tu robí? A mi celkom tichúčko, ako čo si veľmi vážne, zopakujem. Prosím, nakresli mi Boha. Keď na nás tajomstvo silne zapôsobí, neopovážime sa o neposlúchu. Tak som nakreslil.
pozorne si ju prezrel, potom som povedal. Táto je veľmi tvoj. Urobni ju na Kristus. Ale veď vidíš, to nie je ovečka, to je barán. Má ruku. Ničšiu kresku opäť predám. Ja odmietnul vás to predušen. Už som strácal trpezlivosť, tak som iba načerval novú kresku. A vyhlásil sa. To je jednička a vo vnútri ovečka mu chceš. Bol som naozaj prekvapený, keď som videl, ako sa tvár mojho malého kritika rozžiaril. Celkom taká, ako som chcel. Takto som sa zoznámil s malým princom. Dozvedel som sa veľmi dôležitú vec, že jeho rodná planéta je sotva väčšia ako to. Keď nejaký hvezdár niekto musí objaviť, na miesto mena jej dá číslo. Mám vážne dôvody domnívať sa, že planéta, odkiaľ prišiel malý princ, je asteroid B612. Dospelí majú záľubu či distincia. Keď rozprávate o nejakom novom priateľovi, nikdy sa vás neopýtajú na podstatné veci. Nikdy vám nepovedia, kým má hlas. Ako sa najradšej zabávam? Zbieram motýl? Spýtajú sa vás, koľko má rokov, koľko má bratov, koľko váži, koľko zarobí jeho otec. Až potom si myslia, že vedia, aký je. Ak dospelým poviete, videl som pekný dom z červených tehál, s muškátmi v oblokoch a s holubmi na strete, nevedia si ten dom predstaviť. Treba im povedať, videl som dom za 100 000 frankov. Vtedy vykríknú, to je krásne. Oni sú škatí. Môžem sa stať takým ako dospelí, čo sa nezaujímajú o nič, len o číslice. Vďaka ovečke sa mi odhalilo tajomstvo malého princa. Z nenazdajky a pozorkoľkov sa ma opýtal. Ako by to bol výsledok dlhého uvažovania nad nejakým problémom. A ovečka pohryza kríky, želia aj kvetiny. Ovečka zožerie všetko, na čo natrafí. Aj kvetiny, čo majú zbranie. Áno, aj kvetiny, čo majú zbranie. Tak na čo sú tie trhne? Nevedel som to. Na čo sú trhne? Odpovedal som mu, čo mi prišlo na jazyk. Trhne sú na nič. Je to odkvetin čína zlomyselnosť. Neveriť. Kvetiny sú slabé. Sú prostoduché. Zabezpečujú sa, ako môžu. Myslia si, že sú strašné, keď majú trhne. Neodpovedal som. A ty si myslíš, že kvetiny... Ale nie. Kdeže by? Ja si nič nemyslím. Odpovedal som ti len tak, čo mi prišlo na jazyk. Ja sa predsa zaoberám vážnymi vecami. Zaoberám na úžasnými vážnymi vecami. Hovoríš ako dospelý. To ma trochu zaujímavé. Ale on nemilosrdne dodá. Poznám planétu, kde býva jeden pán. Nikdy neprivoňal kukletu. Nikdy sa nezahradil na hviezdu. Nikdy nemal nikoho rád. Nerobil nič iné, iba spočítal. A po celý deň opakoval. Ja som vážny človek. Ja som vážny človek.
Thank you.
zmýlil dlané. Keď sa v tom piesku povolal písi prstenec páke mesiace. Dobrú noc, povedal malý princ pre každý prípad. Dobrú noc, odpovedal hlavný. Na ktorú planétu som spadol? Spýtal sa malý princ. Na Zem, do Afriky, odpovedal hlavný. Ach, na Zemi teda nikto nie je. Tu je púšť. Na púšťach nikto nie je. Zem je ale veľká, povedal hlavný. A princ si sadol na kameň a zahľadil sa na oblohu. Rád by som vedel, ozval sa, či hviezdy nežiaria preto, aby si každý mohol jedného dňa vyhľadať tú svoju. Pozri sa na moju planétu, je práve pred nami, ale ako je ďaleko? Je krásna, povedala. Prečo si sem prišiel? Mám starosti s kvetinou. Ach, vzdychol hlava. A zmaril. Kde sú ľudia? Vzval sa napokon malý klinec. Človek sa na púšti cíti trochu osamelý. Človek je osamelý aj medzi ľuďmi, povedal. Malý princ sa na neho dlho zahľadil. Si ale čudné zviera, povedal nakoniec. Tenké ako prst. Nemáš ani nožičky, ani cestovať nemôžeš. Ale mocnejší ako prst, hoci akého kráľa, odpovedal hlav. Malý princ sa usmial. Nie si ani mocný, ani nožičky nemáš. Ani cestovať nemôžeš. Môžem ťa uniesť ďalej ako lod, povedal. Okrútil sa malému princovi okolo členka ako zlatý náramok. Keď sa niekoho dotknem, vrátim ho zemi, z ktorej vyšiel, dodáš. Ale ty si čistý. A prichádzaš z hviezdy. Malý princ neodpovedal. Je minúto, si taký slaný, na tejto zemi zožuj. Môžem ti jedného dňa pomôcť, ak sa ti bude priveľmi cnieť za tvojou planetou. Ja môžem. Och, zemi dobre ti rozumie, povedal malý princ. Ale prečo hovoríš ustavične v hádankách? Ja ich všetky rozruším, odpovedal hád. A znova.
svojho vrchu, ako je tento, povedal si potom, uvidím celú planétu a všetkých ľudí. Ale zazrel iba ostré vrcholky skál. Dobrý deň, zvolal pre každý prípad. Dobrý deň, dobrý deň, dobrý deň, odpovedal ozve. Kto ste? Spýtal sa malý princ. Kto ste? Kto ste? Kto ste? Odpovedala ozve. Buďte mojimi priateľmi, som sám, povedal. Som sám, som sám, som sám, odpovedala ozve. Aká čudná planéta, pomyslel si. Je celá vyprahnutá a celá zašpicatená. Ľudia nemajú predstavivosť. Opakujú, čo sa im povie. U mňa doma som mal kvetinu. Ona hovorila vždy prvá. Stalo sa, že malý princ po dlhej chôdzi po piesku vo skalách našiel konečne cestu. A všetky cesty vedú ľuďom. Dobrý deň, povedal. Bola to záhrada plná rozkvitnutých ruží. Dobrý deň, odpovedali ruží. Malý princ sa na ne zahľadil. Všetky sa podobali na jeho kvetí. Kto ste? Spýtal sa celý ohromený. My sme ruži, odpovedali ruži. Ach, vzdychol malý princ. Cítil sa veľmi nešťastný. Jeho kvetina mu vravela, že je jediná svojho druhu v celom vesmíre. Tu ich bolo 5000, všetky rovnaké v jedinej záhrade. Veľmi by ju to ukazilo, povedal si, keby to videl. Strašne by kašľal a predstieral, aby že umiera, len aby nebola smiešná. A ja by som sa musel tváriť, že ju ošetrujem, lebo inak by si naozaj spôsobila smrť. Myslel som si, že som bohatý, že mám jedinečnú kvetinu. A mám len obyčajnú rúžu. Priahol si do trávy a plakal. Thank you.
tom sa zjavila líška. Dobrý deň, povedala líška. Dobrý deň, zdvorilo, odpovedal malý princ. Vrátil sa, ale nič nevidel. Som tu. Pozval sa ten hlas pod jablonou. Kto si? Spýtal sa malý princ. Si veľmi pekná. Ja som líška, odpovedala líška. Poď sa so mnou hrať, navrhol jej princ. Som taký smutný. Nemôžem sa s tebou hrať, povedala líška. Nie som skrotená. Čo znamená skrotená? Ty nie si odtiaľto, povedala líška. Čo tu hľadáš? Hľadám priateľa, odpovedal malý princ. Čo znamená skrotená? Je to takmer zabudnutá vec, povedala líška. Znamená to vytvoriť putá. Vytvoriť putá? Pravdaže, povedala líška. Ty si pre mňa zatiaľ len malý chlapec. Podobný 100 000 malých chlapcov a nepotrebujem ťa. Ani ty ma nepotrebuješ. No ak si ma skrotíš, budeme jeden druhého potrebovať. Budeš pre mňa jediný na svete. Ja budem pre teba jediná na svete. Začínam rozumieť, povedal malý princ. Je z tvojí jedna kretina. Myslím, že si ma skrotila. To je možné, poznamenala líška. Na zemi sa dá všeličo zažiť. Och, to nie je na zemi, povedal malý princ. Na nejakej inej planete? Áno. Prosím ťa, skroť si, povedala líška. Veľmi rád, odpovedal malý princ. Ale nemám veľa času. Musím si nájsť priateľa a spoznať ešte veľa veci. Spoznáme len tie veci, ktoré si skrotíme, povedala líška. Ľudia už nemajú čas, aby niečo spoznávali. Kupujú si u obchodníkov celkom hotové veci. Ale pretože nie sú obchodníci, čo by predávali priateľov, ľudia už priateľov nemajú. Ak chceš mať priateľa, skroť si ma. Čo mám robiť? Spýtal sa malý princ. Musíš byť veľmi trpezlivý, povedala líška. Najprv si sadneš do trávy, trochu ďalej od mňa. Asi tak. Ja sa budem na teba pozerať kútikmi očí. A ty nebudeš nič vravieť. Reč je prameňom nedorozumenia. Ale každý deň si budeš môcť sadnúť trochu bližšie. Tak si malý princ skrotil líšku. A keď sa priblížila hodina odchodu, líška povedala: ach, budem plakať. Potom dodala: choď sa pozrieť na ruži. Pochopí, že tá tvoja je jediná na svete. Vrátiš sa ku mne, aby si mi dal s Bohom a ja ti darujem tajomstvo. Malý princ sa znova šiel pozrieť na ruže. Vy sa na moju ružu vôbec nepodobáte. Vy ešte nie ste nič, povedali. Nikto si vás neskrotil a vy ste neskrotili nikoho. Ste také, aká bola moja líška. Bola iba líškou, ktorá sa podobá 100 000 iných líšk. Ale ja som si z nej urobil priateľku a teraz je jediná na svete. A rúže boli veľmi zázrané. Ste krásne, ale prázdne, povedali naši. Nemožno pre vás zomrieť.
Ona jediná je dôležitejšia ako vy všetky. Pretože práve ju som polieval. Ju som chránil zástenou pred Bájavou. Pretože som ju počúval, ako sa žaluje alebo vystatuje. Alebo dokonca ako niekedy mlčí. Pretože je to moja duša. A vrátil sa k výške. Tu je moje tajomstvo, povedala výška. Ľudia zabudli na túto pravdu. Je veľmi jednoduché. Dobre vidíme iba srdce. To hlavné je očiam neviditeľné. To hlavné je očiam neviditeľné, opakoval malý princ, aby si to zapamätal. Thank you.
proroctvom malého princa, ako sedí so spustenými nohami hore na hore a hovorí: Máš dobrý deň. Si presvedčený, že ma nevytráš do obrty? Zastal som. Srdce mi zobrelo, ale ešte som to nechápal. Teraz choď preč, povedal. Chcem zostúpiť. Som sa aj ja pozrel k pete múru a odskočil som. K malému princovi sa vzpínal jeden z tých žltých hadov, ktoré vás za 30 sekúnd zavraždia. S ľahkým kovovým šuchotom klzol medzi kameňmi. Dorazil som k múru práve včas. Zachytil som ho do náručia svojho chlapčeka, princa, bledého ako si. Ty sa dávaš do reči s hadmi. Vážne sa na mňa zahľadil a objal ma okolo krku. Srdce mu bylo ako postrelenému ptáčiku. Povedal mi: Som rád, že si prišiel na to, čo tvojmu stroju v lietadle chýba. Budeš sa môcť vrátiť domov. Ako to vieš? Na moju otázku neodpovedal, ale pokračoval. A ja sa dnes vrátim domov. Potom smutne doložil. Je to oveľa ďalej. Je to oveľa ťažšie. Chlapček môj, chcem ešte počuť, ako sa smeješ. Ale on mi povedal: Túto noc bude rok. Moja hviezda sa ocitne práve nad miestom, kam som dlani spadol. Však tá historka o hadovi, o schôdzke s ním a o hviezde však je len zlým snom. Neodpovedal mi na túto otázku, iba povedal: To, čo je dôležité, je neviditeľné. Ľudia majú svoje hviezdy, ale oni neznamenajú pre všetkých to isté. Čo tým chceš povedať? Keď budeš v noci hľadieť na nebo, bude sa ti zdať, ako by sa všetky hviezdy smiali, pretože ja budem bývať na jednej z nich. A znova sa zasmie. A keď sa utešíš, budeš rád, že si ma spoznal. Budeš navždy mojím priateľom. Tú noc som nezbadal, kedy sa vydal na cestu. Tichúčko sa vytratil. Keď sa mi ho podarilo dohoniť, chytil ma za ruku a povedal: Neurobil si dobre, že si prišiel. Tu je to. Nechaj ma urobiť jeden krok samému. Sadol si, lebo sa bál. Dodal: Vieš, moja ruža, som za ňu zodpovedný. Je taká slabá. Je taká naivná. Má iba štyri na nich súce trne a tie ju majú chrániť proti srdu. Tak, to je všetko. Ešte trochu váhal, potom vstal, urobil krok. Ja som sa nemohol ani pohnúť. Pri jeho členku sa iba mimo žlbý záblesk, chvíľu nehybne stál, nevykríkol. Padal pomaly, ako padá strom. Dobre viem, že sa vrátil na svoju planetu. Pretože na svitaní som nenašiel jeho telo. Keď budete jedného dňa cestovať v Afrike po púšti, zahľadte sa pozorne na túto krajinu. Zamíhavo vás prosím,
Čakajte chvíľu presne pod hviezdou. Ak príde ku vám malé dieťa, ak sa bude smiať, ak bude mať zlaté vlasy, a ak nebude odpovedať, keď sa ho budete pýtať, ľahko uhádnete, kto je to. Buďte ku mne láskaví. Nenechajte ma takého zarmútená. Rýchlo mi napíšte, že sa vrátim.
vidím, všetci poznáte pána Brbinčíka, ktorý máme všetci veľmi rádi, takže máme prekvapenie, že vám nahráme spolu a som veľmi rád, že sa nám podarilo na Twitchi. Myslím, že včera, to dnes. Thank you.
Amen.